dala. A za to, že mi s bicyklom do kvetov padol, jak som to Ja vím. že mu niečo zle urobím, a vidíš, ani som mu zle nič nemusela urobiť, že sa mu urobilo zle. Nikdy nerobím. Ale nerozumieš, že sa mu aj zle urobil. Milan zamkol si. Nemusím ísť kontrolovať. Keď chceš, môžeš ísť, ale nemusíš. Ale, no veď áno. On sa s ňou ani ne, že rozišiel na niečo chcela. No tak keď ona bude ve Vidni, určite zostane ve Vidni a bude v prdeli, že toto je tež také na hovno. Tak jak... Čo by sme sa nestratili? Chcem toto nafilmovať, toto. Že moc zlatý. Tam potom elektriky minú, ne? A tepla, tak to je zima. Ja som dneska už o 3:30 bola u pani ráno. Cesty tam boli asi také... O 6:00 bola už hore. Ja som o 6:00 išla chleba kúpiť, do jednoty o 6:00 otvárajú. A som jej tam potvárala, vieš, okná, vyluftovala a zavrela. Ako? Najedla. Čaj som si... Kávičku som si dala. Slavina by bol vidieť. Som zobrala tiež len 6. Som v Lidli kúpila, tam ich je 12, vieš, takéto balenie. Prosím ťa, ani u mesiara pekné, ja neviem, čo ten mesiar. A potom sa divíš, že nemá toľko ľudí. Zmrckané. Myslel, že kúpim v Slovensku, ale špekaček je špekaček, že? Keď ho pekáš. Hej. Na budúci týždeň je smolné vinobranie v Rači. Keď chodieva, ty veselo sa usmievam. Anke zlatej a rozosmiatej pri podvožku zaspievam. Keď ku milej pôjdem, chodičkou cez zelenú strán, rozmaný pod stromem a za klobúči si ho dám. Ptička a pri nej čaká Hadička, lebo... To je povolované, vieš? A dobrý bol? Ani sme ho nedli, dala som ho do chladničky a že dneska budeme mať na večeri. Ale ja iné koláče robím. Buenos días, ja taky jdu, ale si poslechnu pěknou muziku, co se hraje v Mexiku. Tam šel barman se tu stál a chlapu ho do skiny hrál. Jen zatýkat můj fotkový sítu, ostatní co už v Mexiku, kde je ten chlápek, co tu spal. A ta kočka, co jim nalejval, šerif bere právě v baru za kliku. Asi jsem měl být už taky v Mexiku, všichni jsou už v Mexiku. Mašírovat, pojď s nami holka zlatá mašírovat. Ať si s nami téruješ. Až budou jasné věci z nebe pádat, tak mě z nich jednou Ona je taká jednočka. Přižiješ hedvábím, já tě za to Sranda, takto som ja v kuchyni sedela a jedla. Hej, tuď, vaha. Pozri sa, Jojo, Jojo, počúvaj ma.
Tu bol Jojo, tu bola Vikinka. Ja hovorím, Vikinka, podám ti. Ten Jojo z tejto strany preondil tu, Vikinu odstrčil a on. Sa už sa považovalo on válka. Áno, oni v otvoráči. Tu náš kastárenko stojí lavička a na ní je moje holčička. Smutná je, naříká a marně Nezapre svojho pôvodného manžela. A protože jsme neslyšeli, jak večerku otrobili, teď mám kasárníka. Protože jsme neslyšeli, jak večerku otrobili, To wie, jak sa im dali, oni robia tomu bratovi. Nedoniesla to malá Jana raz z Grécka. Toto? Ne, toto je kúpené. Mečinko, môžeš si to dať potom. No ja viem, že to je kúpené. A jak sa to volá? Ti to ukážem. Jeho si tá lahol. Johan Debrecina, ja sa dobre mám. Peníze mne slepky dnes krajcara nemám. Ja sú tady taký pán a dobré vínko popíjam a ešte mne ľudia řeknú veľkomožný pán. A ja sú tady taký pán a dobré vínko popíjam a ešte mne ľudia řeknú veľkomožný pán. Môj tata je moc bohatý, krajcara nemá. A když dojde do hospody, hned ho vyhoďa. Ja sú tady taký pán, ja sa vyhodiť nedá. Jaya. Je to však to krokodil. Au! Fuj! A doší padnutý prach. A my utekli. Poď, Jejko, poď. Poď.
Dole je bahno. Áno. A ak tam bude tá hadica, tak tam ho... Nervák. Milčo rogončí nahor. Že sa húbte. Keď to nejde, však 200 kg. Počkaj, ne tak rýchlo hľadí. Ale je to dobre, to by som prijala. Ešte aj keby som sa tam schylila, ešte by aj pospí. Dača, veď to máš tam párku krasanoch. No, by som si sadnúť nepôjde. A prečo si nemôžeš? Dala takú sieťovinu, Ne? aby som sa mohla oprieť o to. Takú, že aj lahnúť. Asi tam. No poď, a teraz ideme na túto. Poď. Počkaj, nechaj ho teraz. Aha. Ukáž sa to. Milči. Pozri, Darča. Aha. Rozumo. Ty ho byla odfotí. Ja ho berem. Zakryť, aby sa na teba díval. Čeko, kde Milan? Joj. Počkaj, idem bližšie, nehaj ho tam. A kde Vikinka? Teraz nemôže skákať, víš, tak. Jaký spokojný. Jojko. Jojko. Už vám dole. Joy? Joy?